Posloucháte Špetku chuti ze zátiší. Podcast o gastru a všem kolem něj. Posledních několik let strávil v zahraničí a v několika třímichelinských restauracích, aby se vrátil a stal se šéfkuchařem v nově chystané restauraci Zlatá Praha hotelu Fairmont Golden Prague. Ve studiu s námi dneska sedí Maroš Jambor. Ahoj. Ahoj, dobrý deň. Na začátek naše tradiční kolo rychlých otázek. Moc nepřemýšlej, první věc, co tě napadne. Jdem na to? Pojďme. Co jsi dneska snídal? Snídal som housku od Romanky. Housku s čím? Housku so sírom a so salátom. No, taková jako klasická česká snídaně, ne? Presne. Čím jsi chtěl být jako malý? Povedal by som, že športovec. Okay. Je něco, co bys nikdy nejedl nebo nevařil? Pokiaľ je to jedle, tak všetko by som jedol a varil. A varil. Jaký jsi měl vztah k jídlům ze školní jídelny? Pozitívny. Nikdy som jako nevadilo mi to nikdo. Nikdy. Máš nějaké jídlo, co si tam fakt jako nemohl jíst? Nie. Fakt, jo. Ty zjedl všechno. Ty nemáš žádné, které schovával, aby som mohl jenom odníst jako do toho okýnka. Vôbec. Keď prišlo k jedlu, tak vždycky som si ho vychutnával. Poslední gastrozážitek, o kterém si řekl, wow, to bylo fakt něco. Tak pokiaľ nerátam miesta, kde som pracoval, tak by to bolo asi Faviken. O tom jsme se teďka bavili, než jsme začali natáčet. Koncept, který možná jenom vysvětlíme, koncept švédský, který už je teďka zavřený, takže už se tam nikdo nepodíváme. Bude zase nová restaurace stejného šéfkuchaře. Ano. Street food nebo fine dining? 50/50. Záleží podľa nálady. První kuchařka, ze které si něco uvařil? Wow. No, tak to budú asi nejaké školské učebnice. Nejlepší jídlo, které si kdy měl? No, to je dobrá otázka. Povedal by som práve, asi by som povedal ten Faviken, akože určite bolo toho veľa, ale také, čo najviac mi ostalo v pamäti, tak bol vo Favikene kráľovský krab s karamelizovanou smotanou. Veľmi jednoduché, ale technicky náročné pripraviť. Takže to mi tak ostalo stále v paměti, ten zážitok. Máš takové jídla, u kterých si po několika letech vybavíš, jako přesně vím, jak to vypadalo i chutnalo? Přesně. To je jedno z nich. To je jedno z nich. To jsou podle mě nejlepší jídla, když si to takhle máš jako v paměti. A nejoblíbenější gastrodestinace? Gastrodestinace jako čisto priame město, alebo destinace jako mesto? Můžeš to pojmout, jak chceš. Zase, když řekneš Spojené státy, tak je to moc široký pojem, chápeš? Rozumiem. No asi by som povedal Kalifornia. Nějaké konkrétní místo tam? Celá Napa je úžasná. Kdybys mohl povečeřit s kýmkoliv na světě, kdo by to byl? No, to je záľudná otázka. Ja si užívam, keď som v prítomnosti kohokoľvek, na kom mi záleží. Takže asi by to nespecifikoval. Vždycky si užívam, keď sme spolu s Romankou a s mojou priateľkou. Takže tak to by mala odpověď. A máš nějaké místo, které bys vybral? Nějakou vysněnou restauraci? V tomto momente asi nie. Myslím si, že vždycky, keď sme mali nejaké miesto, kam sme veľmi chceli ísť, tak nejak sme sa zaobstarali, ale tak teraz máme zase iné starosti. Chápu. Jiné plány. Iné plány na volný čas. Tak jo. Rychlé otázky máš za sebou. Jdeme vůbec k tvým začátkům, protože ty nemáš úplně jako taky takovou tradiční cestu ke gastronomii, tvůj příběh je poměrně zajímavý a netradiční. Jak jsi se dostal ke gastru a proč zrovna to gastro? Tak ja som asi o nejakých 10 rokov som chodil na športovú školu, alebo teda športové gymnázium, kde teda som bol najskôr zameraný na rýchlostnú kanoistiku. To znamená, že mali sme 5 dní v týždni dvojfázové tréningy. Ráno sme mali tréning, potom sme mali školu a zase po škole tréning. Takže to asi tak 2-3 roky sme fungovali takýmto spôsobom. No ale potom postupom času nejakým vývojom, tak
som mal dosť veľký vzťah k behu a k cyklistike, a ktorý sme vlastne praktizovali ako súčasť prípravy na tej kanoistike taktiež. No a nejakým prirodzeným vývojom proste som dospel k tomu, že som začal súťažiť v triatlone, takže sa aj na to špecificky pripravovať. A potom vlastne po nejakom čase, teda keď sa pýtaš na tú zmenu ku gastru, tak nejakou proste záťažou, alebo nejak tým, že vždycky som bol v obklopkení nejakých seniorov, ktorí boli jednak starší, robili väčšie objemy tréningové a väčšie tempo a vždycky som sa na nich ťahal a nenechal som si ich uísť, tak proste som dospel do takého momentu, že raz, keď sme mali lekárske vyšetrenie z Národného športového centra v rámci takého programu od ministerstva športu, volá sa to Centrum olympijskej prípravy. Ty jsi byl jako poměrně dobrý, pojďme si to jako říct. No vždycky jako v tom triatlonu. Aby niekto bol toho súčasťou, tak musel dosahovať nejaké výsledky v rámci kategórie. A vlastne fungovalo to ako nejaké kvázi povedzme štipendium s tým, že bolo tom teda jednak to bolo nejaké uľahčenie nákladov pre rodičov a jednak to bolo aj zlepšenie ako tej treba z lekárskej starostlivosti, že sme mohli chodiť častejšie na testy. Jasne. A tak ďalej. No a skrátka pri jednom z tých lekárskych testov, tak na druhý teda deň volali s výsledkami a oznámili teda, že aby som prestal športovať okamžite. To musí byť strašný šok, ne? No, tak najskôr sme nevedeli, čo sa deje. Takže nejak chvíľku to trvalo, kým sme vlastne prišli, alebo kým doktori prišli na to, čo sa stalo s telom, pretože ja som nejak to vnímal bežne, alebo teda bežne som športoval, robil som tak ako vždycky. Takže nic si nepociťoval. No a vlastne potom pri jednej návšteve tej centrály Národného športového centra v Bratislave, tak vlastne nám oznámili s otcom, že musím, alebo je odporúčené prestať so športom, inak by som mohol trebárs v nejakej, povedzme, v priebehu 2 rokov ostať na vozíku s tým, že vlastne mi nebude fungovať svalstvo. To chceš slyšet, když máš takové ambice, jasně. Takže to v 15 rokoch vlastne som bol postavený pred rozhodnutie, čo ďalej, či teda dať si nejakú prestávku a snažiť sa z toho vyliečiť. To by zahrňalo nejakú dietu, proste nejaké liečenie, podstupovanie nejakého pobytu v tej kyslíkovej komore a tak ďalej. Skrátka celková regenerácia. Ale teda vybrali sme sa tou cestou, že vlastne zmeníme celkovo to, čo sa teda v budúcnosti odohraje. Takže to bolo také troška nešťastné, že vlastne od 10 rokov som na to trénoval a potom som dostal takúto stopku, ale tak beriem to tak, že to malo byť. Takže teraz som tu. Tak asi sme sa dobre rozhodli. Teď jsem se chtěla zeptat, jestli to vnímáš jako dobré rozhodnutí, nebo třeba jako ti přijde, že jsi to měl třeba zkusit? Tak to berem to tak, že vždycky, keď sme či už chodili na nejaké sústredenie, alebo aj pri tej bežnej príprave, tak vždycky som sa snažil brať ohľad na tú dietu, či už treba na sústredeniach sme si sami varili, alebo teda som dával pozor na to, čo jem. Takže nejak prirodzene som mal k tej diete alebo k nejakému vareniu vzťah. Takže to bola taká prirodzená voľba, že chcem sa držať toho. A teda aj keď je to iný obor, tak je to ako veľmi, veľmi podobné. Či už teda v kuchyni tým... To je také dřina, ne? Že je to taký adrenalín. Taký troška šport. Ale stále je to teda, musí si dávať človek pozor, musí mať nejakú disciplínu. Takže svojím spôsobom je to veľmi podobné. A nemáš strach, že třeba, nebo já totiž, asi to není samozřejmě na tak vrcholové úrovni, ale v té kuchyni je to taky makačka, tak nemáš strach, že třeba se ti to může vrátit, nějaké zdravotní problémy? Zatiaľ nie, tak ono vlastne od toho momentu, kedy som spravil to rozhodnutie, že končím so športom, tak to bolo asi, povedzme tak, 1,5 až 2 roky, kým sa tie vlastne výsledky zlepšili, že som bol ako oficiálne už z toho, dá sa povedať, vyliečený alebo zregenerovaný. Teda neviem, či som spomenul, ono sa to volá poškodenie svalovej bunky. To znamená, že máš v tele látku, ktorá sa nazýva kreatinkináza a to sa vylučuje pri srdcovom infarkte alebo keď sa ti rozpadajú bunky. No takové hezké vyhlídky. A mne sa vlastne začali rozpadať svalové bunky a neboli schopné sa regenerovať.
Takže ja treba, keď sme mali medzi tréningami, tak keď som si sadol, tak som automaticky zaspával. Aha. Že to telo bolo vlastne tak vyčerpané. Ale zase tá hlava si hovorila, že nemôžeš proste jednak si v škole, ale jednak musíš trénovať. Takže nejak mi to ani neprišlo ako mimo normálno. To bolo normálne, až potom doktori povedali, že to normálne nie je. Když člověk si zvykne na to, co je normální, tak vlastně už to pak neřešíš. Ale teda v tomto momente sa nejak neobávam. Už by som mal byť z toho vonku. Jo. A ty si teda pak šel studovat gastroškolu? Presne tak, išiel som na kuchára sa učiť, no. A ty jsi ale velmi rychle odjel do zahraničí, nebo pracoval jsi někde na Slovensku nebo v Česku? Tak ono, tá škola stredná, to bol vlastne na 4 roky. Takže 4 roky som strávil na tej strednej odbornej škole, odbor kuchár. A potom nejakú, teda už počas tej školy, tak som začal chodiť na nejaké brigády, ako do miestnych reštaurácií. Mm-hmm. A potom som ako aj po škole začal pracovať na Slovensku. A to bolo asi tak možno do roka. Po škole asi možno tak rok. No a vlastne vnímal som to tak nejak, že stále ako som bol hladný potom čo najviacej sa naučiť v rámci oboru. No a natrafil som teda na kolegu, ktorý pricestoval z okolností z Prahy k nám do Trenčína, do reštaurácie. A vlastne nejak mi spomínal, alebo teda dal možnosť, alebo skontaktoval teda s Romanom Paulusom, ktorý tedy v tej dobe pôsobil v Alkrone. Takže tam som išiel na stáž a potom už nejak zase prirodzeným vývojom, tak videli asi, že chcem sa naučiť, že proste investujem do toho svoj čas a financie, tak mi dali príležitosť, mali nejaké proste voľné miesto, tak mi tú príležitosť dali. Uh-huh. A teda bol som v Alkrone tu v Prahe a s Romanom Paulusom, Pavlom Bičkom asi tak 3 až 4 roky, by som povedal. No a vlastne zase potom to bolo asi taký istý príbeh aj s tým Londýnom, no, následne. Jakože, protože ty ses rozhodl jít do Londýna a potom do New Yorku. Proč zrovna tyhle 2 destinace? Takto, s tým Londýnom to bolo tiež asi takisto ako medzi Slovenskom a Českom, že som chcel proste vidieť, čo sa robí vo svete. Aha. A tiež som nejak počas toho, keď som mal treba z nejaké dovolenky, tak som vyrazil na stáž. A teda v Londýne som bol, myslím, že 3-krát na stáž. A potom vlastne som nejak tak si hovoril, že vlastne keď nie teraz vyraziť, tak kedy potom. Tak prirodzene ako človek chce mať v neskoršom veku nejakú rodinu. Uh-huh. Takže proste som to cítil tak, že nejakých asi 22 rokov som mal, že teraz je ten čas proste vyraziť. Tak sme išli spolu s Románkou, s mojou snúbenicou proste do Londýna, presťahovali sme sa, našli sme si prácu a tam sme začali fungovať. No a ty si tam byl ve Sketch London, pak si byl restaurant Gordon Ramsay a potom teda si přešel do New Yorku, do 11 Madison Park. Mm-hmm. Všechno to jsou 3 hvězdy. To bylo cílem, jít jako 3 hvězdy, myšleno, že mají 3 michelinské hvězdy. A bylo cílem jít do těchto restaurací, do těch tops, jako vlastne? Jako na začiatku to určite ako cieľom nebolo. Skôr som to tak nejak bral prirodzene. Takto, s tým skečom to bolo tak, že vlastne keď som prišiel do Londýna, tak som nemal žiadnu prácu. Mm-hmm. A nejak som tam vlastne nikoho nepoznal. Takže čo som robil, tak som si fakt ako vytlačil životopis. Obchádzal som tie reštaurácie, teda, že kde by mi ponúkli prácu. No a s tým skečom to bolo tak, že vlastne sketch je väčší projekt. Je to vlastne celá budova, ktorá je vlastne v Mayfair, ako v časti Londýna. A sú tam 3 outlety. Jeden z nich je teraz už 3-hviezda, ako francúzsky fine dining. Potom je tam Gallery, to je väčšia reštaurácia, kde sa robia teda či už afternoon tea, čaj o 5, alebo večere, tak práve tam sa mi podarilo zamestnať. Tam som pár mesiacov pracoval, tam sme robili asi nejakých 200 à la cartových večerí. No a vlastne tým, že sme boli nejak v spoločnej budove s tou fine diningovou reštauráciou, tak nejak sme o sebe vedeli a keď bola proste príležitosť, tak nejak proste sme sa spoznali a spravil som skúšku a išiel som na to, no. Tak to bolo asi ako také prvé zoznámenie
a s tým ako naozaj, s tým ako top systémom, alebo teda s tou veľkou hrou. Je to úplně jiný level? Tak to už akože myslím si, že tým, že Roman Paulus vlastne pracoval, dá sa povedať, že ako väčšinu svojej kariéry v zahraničí, tak už v tom Alcorne bolo taký ako dosť medzinárodný štandard, ako na peknej úrovni. Takže toto je ako tá lecture room v sketchi, to bolo ako taká nadstavba, už na to, čo som vedel, ale zároveň to bolo niečo nové, že jednak človek hovorí v cudzom jazyku, je v inom prostredí, je trebárs, bolo tam ako väčšina ľudí z Francúzska, akože klamal by som, keby nepoviem, alebo teda keby poviem, že tam nebolo ako nejaké odstrkovanie, alebo ako by si to povedal. Že tam bolo proste Francúzi a tí druhí. Jasne, tak ale oni to sú ti trošku pověstní. To nie, že by som teraz plakal, ale chcem práve povedať, že to ma možno ešte nad tým viacej motivovalo, aby som robil viacej, že aby som ukázal, že dokážem lepšie. Takže to bolo veľmi dobré z toho hľadiska, že som sa jednak zoznámil s tým systémom, ako to môže fungovať na takej vysokej úrovni. A nejak sa aj teda viacej naučil. Tak to som si prešiel vlastne od kanapiek po mäso. A dal si ako pekné kolečko cez tú kuchyňu a potom vlastne zase ako s tým Gordonom to bolo tak, že tiež už som sa chcel niekam posunúť, že už som vedel, že nejak treba 100 menu sa nejak obmienia nejak pravidelne, že asi pravdepodobne budem robiť stále to isté, tak dostal som príležitosť nastúpiť ku Gordonovi Ramsaymu na Royal Hospital Road. Což je jeho taková ako flagship asi. To je vlastne vlajková loď, to bola jeho prvá reštaurácia, ktorú vlastnil a vlastne teraz v tomto momente, keď natáčame podcast, tak pár dní spätne bolo vyhlásenie vo Veľkej Británii Michelin Guide, takže majú teraz 24. rokom 3 hviezdy. 3 hviezdy. Takže ešte stále je to jeho vlajková loď. No. Takže to bolo krásne, to som bol veľmi, veľmi šťastný, že sa mi tam jednak podarilo dostať a teda, že som vydržal. Ono je to tak s tými reštauráciami, že pomerne veľa ľudí sa tam dostane, ale nie všetci to vydržia. No. Jakože tím, že tam je takový drill, nebo je tak to náročné na psychiku, na fyzično, čím to je? Je to určite náročné, tak ono jednak tých reštaurácií, ak je málo, povedzme, že v tomto momente nejakých 120 na celom svete, ktoré majú 3 hviezdy. A jednak teda tým, že to meno je také známe, tak je to tak, že proste jeden človek odíde z toho týmu a už ďalší 5 čakajú, aby tam mohli nastúpiť. A jednak je to aj obrovská kompetitívnosť a aj to tempo. Je to, neviem, pracovali sme 5-6 dní v týždni. Záleží, či bola nejaká špeciálna udalosť. Od 7 a od 7 rána do 11:30 alebo do polnoci. Takže ako jednak to pracovné nasadenie a jednak proste nejaký nátlak, tak je to obrovská zodpovednosť, jednak pre kuchárov samotných, jednak pre toho šéf-kuchára. Takže asi preto by som povedal, no, že je tam veľká fluktuácia a nie všetci to vydržia, ale som šťastný. Vždycky, keď som prišiel do Londýna, tak som si dal prechádzku to Royal Hospital Road a zastavil sa pre tú reštauráciu a hovorím si, wow, tak tu sa to všetko odohrávalo. Kuchári asi budú vedieť, kedy si bol taký dokument Boiling Point. To je vlastne o tom, ako Gordon otváral reštauráciu, teda jeho reštauráciu, o ktorej sa teraz bavíme. Tak tam sú ako také ako veľmi autentické a historické momenty zachytené. Tak si hovorím s tým pre tú reštauráciu, wow, tu sa to fakt odohrávalo a potom už keď človek tam stojí, tak je to ako veľký, veľký moment. No, pre mňa to bolo veľmi veľká vec, takže som sa držal zubami nechtami, aby som to vydržal. No. Jako nebolo to určite ľahké a vďaka aj mojej priateľke, ktorá sa starala a vlastne mi to uľahčovala, aby som to zvládol. No. Pardon. No a pak jste se rozhodli přesunout do New Yorku. Ano. Takže zase nějaký vývoj chceme zkusit někam dál, mimo Londýn? Tak ono už, jak človek stárne a nejak možno tie priority sa troška menia, čo je úplne prirodzené, tak sme si vraveli, že OK, tak skúsime, alebo že bolo by možno fajn, keby ešte vidíme niečo viac,
ktoré je zase kompletne odlišné od toho, čo sme zatiaľ videli. A zase proste úplne nejakým prirodzeným vývojom, tak vlastne prišla ponuka z Eleven Medicine. Že oni ťa oslovili samé? Tak ono to bolo tak, že ja som vyrazil na stáž. Vyrazil som na stáž do Eleven Medicine a do Atelier Kren. Eleven Medicine teda v New Yorku a Atelier Kren je v San Francisku, presne. No a tak nejak proste sme si sadli s Dominikom, to je šéf-kuchár v Eleven Medicine. A nejak sme sa dali proste dokopy a povedali, že by bolo možno, že by mali teda záujem. A nejak sme to spojili. Je to běžné, že tam přijde někdo na stáž a potom mu nabídnou pozici? Je to tak, jako že si tě vlastně v rámci té stáže, která je neplacená, si tě jako oťukají a řeknou si, jo, tenhle má smysl, tenhle nemá smysl? Tak to, ono je to ako veľká zodpovednosť pre obe strany. Aha. Jednak kvôli tomu, že je to na víza, takže niekto tie víza musí zaplatiť. Aha. Jednak je to kvôli tomu, že minimálny kontrakt je na 1 rok. Záleží od typu víz. A jednak je to o tom, že vlastne oni keď si s niekým podajú ruku, tak treba ten mesiac na sprocesovanie tých víz môže trvať až 6 mesiacov. Aha. Že musí ako tomu človeku veľmi ako veľkú dôveru dať do rúk, keby to náhodou odmietol, takže vlastne stratili ako kopec času. Takže nejak sme si osobne sadli, ale tak mali aj nejaké referencie na nás, kto sme, čo sme. A ste tam nastoupili oba? Oba, no. Tam sme vlastne boli spolu ten rok. No a tak to bolo už, hovorím, že stále ten istý štandard, ale vlastne tá kuchyňa bolo úplne niečo odlišné. Protože ty jsi tam byl už za doby veganské, ne? Přesně tak. Protože oni, možná to taky vysvětleme, protože ve chvíli, bylo to až potom, co se stali nejlepší restauraci světa, myslím si, že jo, ne, podle World's 50 Best, že byli jednička na světě a potom se rozhodli, že přehodnotí kompletně celou kuchyni a změní se na veganskou restauraci. Tak to ešte, aby som priblížil ten koncept možno pre tých, pre tých poslucháčov, ktorí to úplne nepoznajú. Aha. Alebo nie sú tak zasvetení do toho. Vlastne Daniel Humm ako šéf-kuchár, tak on prišiel do Ameriky zo Švajčiarska, najskôr teda pôsobil v San Francisku a potom bol práve oslovený od Eleven Medicine Park, aby prišiel teda do New Yorku a aby im pomohol prejsť z konceptu brazérie na fine diningovú reštauráciu. Predtým to bola brazérka. A tam vlastne na tom spolupracovali spolu s Will Guidara. Ten sa vlastne staral o front of the house, o servis. No a počas asi nejakých 10-12 rokov tak vlastne z tej brazérky vybudovali 3-hviezdu. Takže v 2017 získali ocenenie ako the best, alebo teda vyhrali, alebo boli prví v tom rebríčku 50 najlepších reštaurácií. A potom vlastne nastal COVID a nejak počas toho covidu, keď vlastne nemohli mať hostí, tak to pretvorili tú kuchyňu na komunitnú. To znamená, že začali sa zaobrať nejakou charitou a vareniu obedov a večerí teda pre nejakých sociálne slabších alebo proste pre pracovníkov nejaké prvé línie. Ako proste treba z lekárov. Tak vtedy prišiel Daniel, alebo teda šéf Humm, s tým nápadom, že jednak to, čo všetko už dosiahli, je krásne, ale je čas niekam sa posunúť a teda aj tým, že nejak zmenil svoj životný štýl a videl v tom nejakú cestu s nejakou vyššou hodnotou, tak proste zmenili koncept alebo teda to nastavenie, začali na tom pracovať, mali nejaký čas na development. Takže si povedal, že keď nie teraz. Takže vlastne po covide už otvorilo Eleven Medicine Park čisto z plant-based menu, za čo teda dostali ako obrovskú kritiku. Ale udrželi. 3 hviezdy mají pořád. Je to ako obrovský inšpirujúci príbeh, pravdivý príbeh toho, že vlastne z brazérku vybudovali 3-hviezdu, najlepšiu na svete, podľa toho rebríčku. A potom vlastne s prepáčením ako mal gule na to, že vlastne zmenil to ešte znova a znova ako dostali tie 3 hviezdy. A že vlastne aj keď po tej všetkej kritike nezišli z toho konceptu, držali sa, verili mu a verili to, že je to správne jednak pre nich, pre proste tých hostí,
a celkovo pre nejakú planetu alebo proste pre väčší, že to malo väčší zmysel. No. Takže ostali verní a teraz jako si myslím, že mají to už pěkně znova rozbehnuté. Co dá se třeba říct, která z těch zkušeností pro tebe byla nejpřínosnější? Ty si teda ještě kromě těchto míst jsi byl na řadě stáží, i ve French Laundry jsi byl šéf Thomas Keller, v restaurace v Kalifornii, anebo si pracoval třeba s takovými velikány jako Alain Ducasse a překvapilo tě něco, nebo co, víš, jako srovnat prostě jde to vůbec srovnat nějak ty úrovně těch restaurací a práce s takovýma lidma? Co tě překvapilo, co jsi z toho vzal? Rozumím. Teď jsem spoustu věcí teda otevřela, tak můžeme to vzít postupně. Možná ty různé restaurace, různé koncepty, by se dalo říct, protože každá je úplně jiná. Dá se pro tebe zhodnotit, která pro tebe byla třeba nejvíc? Ano. Tak to jako, že určitě jako bol som, alebo mal som príležitosť určite veľa vidieť veľa, alebo zažiť veľa. A za čo som veľmi šťastný, že sa to podarilo, jednak, že tí ľudia, s ktorými som pracoval, alebo pre ktorých som pracoval, videli, že som pracovitý, oddaný tomu remeslu, tak mi proste dali tú príležitosť. A vedeli, že proste nie som ten typ, keď teraz som v trojhviezdi, tak že všade zdieľam, že wow, som v trojhviezdi a pritom robím úplne nič. Že ako naozaj že tam som niekde proste... loupeš cibuli, jo. Jo, preto pracoval. Takže aby som ešte nadviazal na tú otázku. Bolo to ako každá tá reštaurácia bola úplne iná. Nejakým proste vnímam to tak, že v každej tej reštaurácii, alebo čo mali tie reštaurácie spoločné je to, že vždycky tí ľudia verili tomu konceptu, či už management, alebo tí ľudia, ktorí pracovali ako v línii. A verili tomu konceptu, boli tomu maximálne oddaní, vedeli, prečo to robia, rozumeli tomu celému systému a proste ten systém vždycky bol taký nepriestrelný. Vlastne, že to je dosť taký ako veľa sa stáva, alebo čo som pochopil, že keď je treba s tým 40 ľudí, tak musí tam byť nejaký systém tak neprestane nastavený, že keď jeden niečo pokazí, tak sa na to ešte príde skôr, ako už príde k tomu momentu, že sa to teraz vydáva. Takže to, aj keď všetky tie reštaurácie boli rovnaké, tak toto mali teda rozdielne, tak toto mali rovnaké. A potom ďalej bolo? Jo, promiň. Ty jsi pracoval i právě třeba s Kellerem, nebo nevím, jestli konkrétně s ním třeba, nebo s tím Alainem Ducassem. Překvapilo tě to třeba v něčem? Protože to jsou takové jména, kdy spousta kuchařů se jim klaní. Ano. No, tak jako třeba v tom French Laundry, tak to som bol vlastne 3 dní na stáž, keď sme si prechádzali tu na Pavali v Kalifornii. No bolo to určite krásne, že človek príde do prostredia, kedy vlastne Yountville, to je ako malá dedinka v rámci toho na Pavoli, z tej vinárskej oblasti, tak že dokázal vlastne vybudovať to, čo vybudoval, že jednak tam má teda tú trojhviezdu ako jeho vlajkovú reštauráciu. Jednak tam má pekáreň, potom tam má ako francúzsku brazérku, že vlastne dokázal vybudovať takú destináciu, kde ľudia jednak chodia proste treba za výletmi, že človek, keď je treba zajť do tej pekárne, tak ja neviem, o 10 ráno príde do pekárne, sadne si s tým, čo tam nakúpi na záhradku a tam proste vidí, že sú tam, ja neviem, je tam mladý pár proste na rande, je pečivo. Je tam, treba, sú tam nejakí ako už seniori, ktorí si tam spravili nejaký výlet, sú tam proste treba ľudia v nejakom produktívnom veku, ktorí tiež je ako partia treba z 10 ľudí, že ako dokáže priblížiť tú gastronómiu ľuďom, nie len tým, ktorí sú do toho zasvetení, ale aj v širokej verejnosti a vlastne tými podnikmi má ako pokryté, dá sa povedať, že všetko a tí ľudia proste jednak im to chutí a sdielajú s ním tie isté hodnoty, by som povedal. On je takový, jako i působí vlastně jako blízko těm lidem. Já taky, když jsem byla v New Yorku, říkám, no já potřebuju do Bouchon Bakery a potřebuju si tam něco koupit. Ano. Vlastně vůbec to nebylo tak dobré, jak bych čekala, ale je to jako super, že dokázal vybudovat takovouhle bublinu a takovouhle značku.
Tak právě, že nám to velmi chutilo. Já jsem ale byla v té newyorské a možná byla špatná volba, já to nechci a už je to strašně dávno, takže těžko říct, už samozřejmě i moje chuťové buňky se změnily, ale myslím, jako bylo to dobrý, ale asi jsem od toho čekala víc, ale říkáme to x let zpátky a mohlo se spousta věcí změnit. To bylo ještě dávno před covidem. Je to, takto v tej French Laundry, ešte keď na to nadviažem, to bolo moc fajn v tom, že takto, možno, že je to nejaké klišé, ale možno mnoho reštaurácií, ako sa tvári to, čo nie sú. A tým teda nechcem načínať nejakú nepríjemnú tému, ale tam ma to ako veľmi, veľmi príjemne prekvapilo s tým, že ráno, keď sme treba začínali o nejakej 7-8, tak naozaj prišiel záhradník a cez cestu majú záhradu, tak naozaj z tej záhrady proste priniesol tú zeleninu. Aj keď teda samozrejme, že keď robia treba 100-120 večerí, tak nie všetko z tej záhrady je. Majú treba z nejakých spartnerených farmárov, ale že naozaj ten človek tam proste prišiel, dal to tomu, kto mal zodpovednosť znova za tú kuchyňu, ten si to proste skontroloval a reálne sa to išlo hneď používať. Že takže ako to vlastne, máš proste přes cestu. Ako sa prezentujú, tak to aj reálne je. Setkal ses i s tím, že někdy se to prezentuje a tak to reálně není? No tak našťastie tam, kde som pracoval, nie, ale nebudeme si proste hovoriť, že také prípady nie sú. No určite to tak, ako je, bohužiaľ. Nechceš jmenovat, jo? Chceš být diplomat. No, budeme diplomat. Dobře, budeme diplomati. Ty ses ale vrátil zpátky do Česka, nebo respektive na Slovensko a teď do Česka. Ano. Abys se spodílel, nebo abys vytvářel vlastně koncept, nebo nevím, možná mi osvětlí, že koncept ne, ale budeš vlastně šéf kuchařem nově otevřené restaurace Zlatá Praha. Ano. Je to vlastně v bývalém Interconti, dneska v nově vznikajícím hotelu Fairmont Golden Prague, o kterém se jako strašně mluví. A mluví se o té restauraci jako nějaké takové třešničce na dortu. Byl to důvod pro tebe se vrátit? Bylo to to, proč vlastně se vrátil ze zahraničí sem, abys otevřel něco takového? Tak dôvod to, že som nejak nastúpil do toho projektu, alebo takto, keď som odchádzal zo zahraničia, keď sme spolu s Romankou odchádzali zo zahraničia, tak to bolo vlastne primárne preto, alebo teda dá sa povedať, že pre rodinné dôvody. Stáli sme pred nejakým rozhodnutím, kedy teda nám končili tie ročné víza a dostali sme ponuku tie víza predĺžiť, alebo teda žiadať o nové, ktoré by boli na 3,5 roka. A čo už treba ako niekde sa zaviazať na to, že 3,5 roka budeš proste niekoľko tisíc kilometrov od rodiny. Všetko doba, no. Tak je to ako naozaj veľké rozhodnutie. No a zrovna v tej dobe, kedy sme to rozhodnutie mali spraviť, tak na nešťastie môj dedo dostal mozgovú porážku. Aha. To znamená, že v 85 rokoch sa znova učil chodiť, jesť, hovoriť. Takže to bol asi taký ako najväčší impuls, kedy sme si povedali, že tak pôjdeme ako bližšie k rodine, tak aby to bolo či už priamo doma, alebo v nejakej dojazdovej vzdialenosti. No a zase, keď to už 10-krát spomeniem, tak proste tiež nejakým prirodzeným vývojom, tak potom prišla vlastne aj ponuka od Fairmontu. A prichádzalo to ako také ako najrozumnejšia voľba s tým, že už z minulosti, ako som o tej reštaurácii vedel, že niečo to tu v Prahe alebo v Českej republike znamená a že ako bral som to ako spravodlivého partnera na to, aby sme niečo vytvorili. A dostal voľnou ruku ve vytváření toho, co tam bude? Tak tým, že vlastne ten projekt už sa pripravil pomerne dlho, alebo teda tá rekonštrukcia trvá niekoľko rokov, tak niečo samozrejme, že už bolo vytvorené a niečo samozrejme je proste môj podpis, moja tvorba. Takže od začiatku úplne nie, ale to, čo budeme servírovať, tak samozrejme, že pôjde z mojich rúk, z rúk môjho týmu. Takže velmi se na to těším. No to já se taky těším, ale teď mi ještě řekni, co tam teda budete servírovat. To mě samozřejmě zajímá, protože o tom to je zatím obestřené poměrně dost tajemstvím. A na co se teda můžem těšit? Bude tam 11 Madison Park a Gordon Ramsay a Maroš Jambor na talíři?
Takto, každé miesto, kde som pracoval ja, alebo kde Romanka pracovala, ona vlastne tam bude ako môj cukrár alebo cukrárka, bude mať na starosti cukráreň Zlatej Prahy. Tak každé miesto, kde sme pracovali, tak sme skôr brali tak, že je to nejaké otvorenie očí, ale jednak aj to, aby keď už budeme treba stáť na vlastných nohách, že budeme mať zodpovednosť za ten koncept alebo za svoj tím, tak si zoberieme z toho to najlepšie. Myslím tým spôsobom, že samozrejme, že jednak techniky, jednak situácie, tak učíme sa a tie negatívne určite nechcem ako ťahať so sebou, chcem vyplývať z toho pozitívneho. Takže by som povedal, že to nejak budovalo našu identitu a teraz je teda na čase, aby sme nejak tú identitu ukázali. Samozrejme, že tiež je to nejaký vývoj, ale povedal by som, že určite ako nikoho nebudem kopírovať. To, čo sa serilo či už v Lecture Room, či už u Gordona alebo v Eleven Madison, tak malo význam tam, kde to bolo a toho, kto to robil. Takže toto bude proste tak, ako to my vidíme. Ako vidíme modernú českú kuchyňu na Zlatej Prahe s výhľadom do historického centra. A bude to fine dining, nebo jak si to mám představit? No, definoval by som to ako fine dining. Nechcem, aby si teraz posluchači predstavili niečo moc naškrobené alebo niečo moc poš. Bude to pro běžného českého člověka? Ja si myslím, že nikto sa nemôže báť k nám prísť. Sme proste, bude to miesto, kde človek môže prísť rád, kde bude proste o neho postarané, kde sa nemusí báť, že teraz pred sebou má príbory a báť sa tom, že ktorým teraz bude jesť. Jasne. Proste budeme určite ako veľmi priateľský, pohostinní a verím, že proste kdokoľvek k nám príde, tak zažije krásnu pohostinnosť. Je to pro tebe nějaký závazek pracovat vlastně v restauraci, která má jakousi historii? Určite je to krásne. Vlastne Zlatá Praha, alebo teda výročie Zlatej Prahy od prvotného otvorenia, tak vlastne nedávno bolo 50. výročie. Takže je to krásne, že jednak je tam nejaká história, jednak rátame s tým, že, alebo veríme, že ľudia, ktorí tam už predtým chodili, tak sa u nás zastavia. Ale zase je pochopiteľné, že to, čo bolo pred 50 rokmi, tak teraz bude už iné. Ale myslím, že stále by malo byť spoločné to, že tí ľudia dostanú skvelé jedlo, skvelý servis, bude o nich krásne postarané, ale samozrejme, že proste bude to vývojom troška ďalej, prirodzeným. Z toho, co jsi odnesl, to je asi logické, že čerpáš z toho, co ses naučil při té svojí cestě. To je tvůj první velký projekt. Nemáš i třeba strach z toho, že tady ještě nejsi třeba úplně jako v povědomí lidí? Nebo si myslíš, že to vlastně nebude vadit vůbec? Rozumiem. Takto, no ja si myslím, že kdokoľvek nás navštíví, tak proste bude chápať to, že sme pôsobili v zahraničí. A neviem, nejak sa neobávam toho, že nie som tu nejakým spôsobom dlhodobo etablovaný. To může být i výhoda. To jako já vlastně možná to vnímám spíš jako výhodu, že nejsi vlastně omezený tím, co se tady děje v rámci té gastronomické scény. Proste nejak tak, ako mám svoju víziu toho, čo by mala Zlatá Praha byť a čo bude. A samozrejme, že keď sme boli dlhodobo v zahraničí, tak predtým alebo počas toho, jak sme sa sem presťahovali, tak som sa nejak snažil navnímať to, čo sa tu deje, ale stále to proste bude vyplývať z tej identity mňa alebo toho miesta, kde sme. A nebojím sa toho, že by ma to malo nejak zaskočiť nepríjemne. A ty si to teďka naznačil, že ses zajímal o to, co se tady děje. Jak vnímáš vlastně českou gastronomii ty, když si měl ten odstup od toho? Tak to akože od toho bodu, kedy som odtiaľto odišiel z Alkronu a išli sme do Londýna, tak by som povedal, akože veľmi pozitívne sa to zmenilo, to, čo sa tu deje, alebo teda to, čo sa tu udialo na tej kulinárskej scéne, alebo celkovo gastronomickej. A určite ako je tu veľa podnikov, ktoré sa či už otvorili, alebo zvýšili nejakú svoj úroveň služieb. Takže myslím si, že to je iba, alebo teda
dôkaz toho, že naozaj sa to deje, je aj to, že teda nedávno bol zverejnený teda česká verzia Gomio a teda chystá sa aj verzia Michelin Guide, teda pre celé Česko. Takže myslím si, že to je ako iba zvýraznenie toho, že naozaj sa to deje a berem to proste pozitívne. Ľudia sa zaujímajú o gastronómiu, o ten servis, ktorý dostanú, takže... Máte ambici získat Michelenskou hvězdu? 2 nebo 3? Takto. Je to určite to krásne ocenenie. Je to proste obrovské zadozučenie toho, ktorí sa na tom servise alebo na jedle podielajú. Ale povedal by som, že v tomto momente, kde stojíme, tak je dôležité, aby tí ľudia, ktorí k nám prídu, aby dostali proste, ako som už spomenul, perfektné jedlo, perfektný servis, aby sa tam cítili, aby si to užili. Aby sa cítili tak, že to miesto proste je miesto, kam chcú prísť znova. Aby sme jednak naplnili tú reštauráciu, aby tu ľudia pochopili to, čo robíme. A to, či už nejaké ocenenie príde alebo nie, tak my to môžeme ovplniť iba tak, tým servisom a tým jedlom. Takže necháváš to na tom, jak to má být. Uzavrel by som to tak, že budeme sa snažiť o každého hostia. Chápu. Kdybys měl vybrat jedno místo z těch, kde jsi nejenom pracoval, ale kde jsi kdy byl na jídle, kam bych určitě měla zajít, které bych si neměla nechat ujít. Které by to bylo? Wow. No záleží, čo ťa vo voľnom čase zaujíma. Takže dobré jídlo. Dobré jídlo. Co pro tebe bylo, tak ty už jsi zmínil Fáviken, tak kdyby to nebyl Fáviken, ano. Ten už není, tak ten už bohužel nemůžu. Dobré jedlo, no. Hovorím, akože všade, kde som pracoval, tak to bolo určite krásne. Nějaký takový, víš, skrytý tip, co třeba by někdo úplně neřekl, že tohle bylo jako wow, tohle byla pecka. To je veľmi ťažká otázka. Som ti zaskočila. To si mám nechať pripraviť. No akože určite toho veľa. Určite toho veľa, napadá ma veľa miest. Tak to musieť poslať e-mailom. Doplníme. Poslední otázka na závěr. Koho bychom si měli do podcastu podle tebe pozvat příště? Kdo by tě zajímal? Tak to osobný typ nemám, ale určite by som ako povedal, teda tak ako vnímam tú prácu, ktorú robíte, takže je to určite krásne, že si takto pozývate ako ľudí z českej gastronómie, že jednak ich to jednak zviditeľní a jednak sa buduje nejakým spôsobom komunita, čo je veľmi dôležité. Proste je to veľmi malý trh, veľmi malý piesok na to, alebo teda tak na to, aby sme sa nepoznali. Takže asi konkrétneho hostia nepoviem, ale využijem to tak, aby som poďakoval za to, čo robíte a že vlastne jednak dávate ľuďom priestor, aby sa vyjadrili to, ako to vnímajú celkové. Či už svoju prácu, alebo dianie v českom gastre. Teď já jsem to chtěla uzavřít, ale teď se nabízí teda ještě jedna otázka na závěr. Každopádně děkujeme za pochvalu. To je vlastně naším cílem, takhle trochu rozšiřovat komunitu. Ale co si o té komunitě myslíš ty? Jak ji vnímáš? Nebo měl jsi vůbec prostor ji zatím nějak víc navnímat, třeba v kontextu toho zahraničí? Takto, ja to vnímam tak, že možno niekto by povedal niečo iné, ale osobne to vnímam tak, že momentálne sa tu deje ako keby taká generačná obmena, že vlastne boli to ako ľudia v tom gastre, ktorí boli nejak dlhoročne etablovaní, ale takisto ako proste stárneme, človek proste nebude stať pri šporáku až do smrti. To je normálne a ľudské. Tak by som povedal, že ako teraz, alebo od toho bodu, kedy som odišiel, je v českej gastronómii veľmi veľa nových tvári. Takže máme dobře našlápnuto. Berem to veľmi pozitívne. Proste tým tempom, ako sa to obmienia, akým tempom sa obmieniajú ako reštaurácie, alebo tým, ako ľudia medzi sebou kooperujú, tak to bereme ako veľmi, veľmi pozitívne. Tak to jsme skončili na pozitivní notě, tak to máme rádi. Děkujeme, že jsi na nás našel čas a že jsi nám řekl něco víc o Zlaté Praze, kam se všichni těšíme. Ďakujem za pozvanie a ste všetci vítaní, radi vás pohostíme.
Posloucháte Špetku chuti ze zátiší. Podcast o gastru a všem kolem něj.